self-perceived weaknesses. Today it is Europe that is sought worldwide as a place of refuge and exile. Jean-Claude Juncker, predseda Európskej komisie, tu v Európskom parlamente reč k stave k Únii rozprával veľmi dlho, pridelený čas prekročil dvoj, možno trojnásobne. A to je trochu škoda, preto lebo jeho reč pozostávala z veľkého množstva prázdnych fráz, s ktorými sa dá len súhlasiť, na druhej strane nič neriešia a ani neposúvajú Európsku úniu vpred v poznaní problematiky. Veľmi veľa hovoril k utečencom a bohužiaľ musím povedať, zopakoval to, že trvá na povinných kvótach. Ja som presvedčený, že toto nie je riešenie, je to skôr výzva pre prevádzačov ľudí, aby posúvali ďalších a ďalších utečencov alebo migrantov do Európskej únie a práve za tým sa skrýva množstvo smutných až tragických osudov a rozhodne povinné utečenecké kvóty nie sú riešenia. Pán Juncker sa takisto vyjadroval aj k iným oblastiam, tam síce už menej, ale tiež ma jeho prejav teda príliš nepotešil. Povedal síce, že Európska únia nie je v dobrom stave, tým sa dá súhlasiť, ale chce to riešiť najmä Junckerovým balíčkom, čo sú len ďalšie nejaké štátom, či už garantované alebo podporované investície. To sa už aj v minulosti ukázalo, že to nikam nevedie. Celkovo ja osobne som od jeho prejavu očakával viac.